Najstarší čaj na svete, puer. Rarita, ktorú degustovali čínsky cisári už pred 2000 rokmi. Európa a Amerika ho začala objavovať len v poslednom čase. Puer má vraj pozoruhodné účinky na ľudský organizmus. Čaj puer sa vyznačuje výraznou zemitou arómou a mierne zatuchlou chuťou. Čaj puer sa presadil vo svete napriek svojej veľmi netypickej chuti, kvôli tomu, že je schopný odbúravať tuky, či už voľné alebo viazané. Okrem toho, že podporuje chudnutie, znižuje aj cholesterol a krvný tlak. Úžasná jeho detoxikačná funkcia, veľmi dobre obnovuje, regeneruje pečeň, zlepšuje metabolizmus. Tieto účinky má ale iba pravý čaj puer z čínskej provincie Yunnan. Prechádza 2- až 3-mesačnou fermentáciou pri vysokej vlhkosti. Najlepšie čaje dozrievajú aj desiatky rokov. Puer je totiž rarita, ktorá časom naberá na kvalite. 100-150 ročné puery momentálne sú na veľmi, by som povedala, takom vysokom čínsko-tajvanskom trhu, kde majú cenu veľkých automobilov. Vysoko cenené sú aj čaje z divorastúcich starých čajovníkov. Práve sa veľmi cenia čaje, ktoré sa volajú Lao Cha, starý čaj, a tie sa pripravujú práve z takýchto 800-900 tisícročných čajovníkov. Najklasickejším spracovaním pueru je jeho lisovanie do rôznych tvarov. Keď si chceme puer naozaj vychutnať, je dôležité, aby sme si zadovážili nielen kvalitný čaj, ale ho aj správne pripravili. Prvým nálevom čaj iba prebudíme, ani ďalší však na pitie nepoužívame. Tieto nálevy, ktoré vlastne urobíme, sú není nálevy, ktoré by sme len tak na prázdno vyliali, ale vlastne využili na to, aby sme opláchli whisky. Pijeme až 3-krát zaliatý čaj, ktorý však lúhujeme iba krátko. Pri ďalších nálevoch čas postupne predĺžujeme. Tá doba lúhovania sa vlastne predĺžuje kontinuálne, to znamená, keď mám na začiatku iba niekoľko pár sekúnd, tak potom to predĺžujeme nejakú 4 minútku, pol minútku. Kvalitný puer môžeme zalievať až 10-krát, ale pozor, čaj nesmie vychladnúť. Tá prestávka medzi tým popíjaním a uspávaním a zalievaním toho čaju by nemala byť dlhšie ako 15-20 minút. A keď sa mi zdá, že toho čaju mám už dosť, jednoducho, že už teraz popíjať nebudem, a si až po obede popíjať na večer čaj, je potrebné dať druhý čaj. Vychladnuté čajové listy totiž strácajú na kvalite. Nálev z nich môže byť dokonca zdraviu škodlivý. Studený zelený čaj, alebo tam vychladnutý zelený čaj, som presný, sa dával Japonsku odsúdencu na smrť. A koľko pueru denne môžeme vypiť? Napríklad v Tibete sa pije čaju puer veľmi veľa. Obyčajne denne sa vypije 30 až 50 šálok takéhoto čaju, ale musíme chápať, že tam je tento čaj vlastne potravinou, pridávajú sa do ňoho obilie, jačie maslo, sol. My to samozrejme nemusíme preháňať. Pri detoxikačnej či chudnúcej kúre sa odporúča piť 3 týždne 1,5 litera pueru denne. Pitie čaju je rituál, na ktorý by sme si mali nájsť čas. Milovníci vychutnávajú nielen chuť, ale aj vôňu čaju. Aby využili tú vôňu a vycítili tú vôňu, tak by boli také krásne pohyby, že sa vracajú k sebe a vlastne majú možnosť ovoňať ten nálev. Tradičným zvykom je aj poďakovanie za čaj. Špeciálne za čaj puer sa ďakuje tým spôsobom, že sa klepne 3-krát hánkami o stôl a potom sa toto poďakovanie zapečatí. O chvíľu vám